ľavé plece dopredu. Nie, no, tak, dopredu. A práve dozadu. Tak. A natiahni ruku, vystri. Tak, to je ono. A natoč sa to. Tak. Aj ty pali. Tak. A ty tiež práve plece dozadu. Práve plece dozadu. Práve. Tak. Toto máš takto a máš ho mať natiahnuté dozadu. Tak. Dozadu. V spodnej časti chrbtice obidvaja zohnúť, prehnúť, dozadu, prehnúť. Takto. Tak. Zakloniť sa. V spodnej časti chrbtice prehnúť, rukou iba von. Pani, zaklon sa. Prehnúť, ešte viac. Dobre, široký chrbtic.